Dnešný zápas, konečne v pohode, konečne normálny výkon, konečne normálne víťazstvo. A takto to malo byť celú sezónu a boli by sme úplne niekde inde a nie sa tu zachraňovať. Akurát klávesnicu. Čo rozhodlo v tomto zápase? Čo rozhodlo? Si myslím, že naša poctivá defenzíva, supera sme nepustili absolútne k ničomu. Chalani si dali konečne povedať, dali si záležať na tej obrane. Bolo to veľmi dobre zavretá, tá zasunutá obrana. V podstate sa dostali len k strelám z diaľky a zase tie likvidoval brankár. Išli sme do vynikajúcich breakov, ktoré sme zase kvantum nepremenili, ale našťastie ten výsledok je pekný. Čakajú vás ešte posledné dva, či jeden? Už len jeden. Už len jeden, hej? To je, už hráte vonku. Takže ešte taký posledný zápas, kde vás čaká? Posledné kolo hráme v Poprade, už v útorok. Ja verím tomu, že tam v pohode zakončíme tú sezónu ďalšími 3 bodmi. Potvrdíme to 9. miesto, ktoré sme nakoniec získali v tejto sezóne. A možno to vyznie blbo, ale za tie 3 roky, čo sme v Extralíge, tak je to najlepšie umiestnenie. I keď ciele boli úplne inakšie. No. Ale proste v Poprade by sme radi bodovali, zakončili tú Extralígu víťazstvom a potom skúsili niečo ešte poháriť.